Poprosím potles. Dobrý večer, dámy a páni, milí priatelia. Našťastie na tom súde sme boli ako obžalovaní s Lubošom, ale vidím, že pár ľudí aj tu prítomných bolo na tom absurdnom súde v Svidníku. A skôr, ako dám oslávencovi na chvíľku, teda on má mikrofón, slovo minútkové, tak pustíme si reláciu Reportéri, aby ste boli viac v obraze. Myslím, je veľmi dobre spracovaná a potom môžeme si dať diskusiu a potom pustíme si nejaké ďalšie video o tej téme, takže... Postavenie pamätníka Vasilovi Biľakovi a jeho následné znefunkčnenie znamenalo niekoľko trestných oznámení. Na jednej strane podozrenie z protizákonnej propagácie komunistického režimu, ktoré však vyšetrovateľ zamietol ako nepotvrdené. Na strane druhej pokračujúce trestné stíhanie ľudí, ktorí pamätník pomaľovali v presvedčení, že protizákonný je. K prípadu sa po 4 mesiacoch vraciame, pretože sa nám podarilo zistiť podstatné, doteraz neznáme a nepomenované skutočnosti. Pamätník sme chceli uviesť do prevádzky príležitosti prvého výročia umísťovania Vasila Biľaka. Či to sa nám podarilo, ešte raz chcem podotknúť. Žiadnu neurobili sme kvôli tomu propagandu, chceli sme zdať hold, úctu občanovi týchto krajiny Bystrej, Vasilovi Biľakovi. Pre nás to bola propagácia komunizmu, teda najzločineckého systému celých dejín tejto planéty. A keďže spája to trestný čin, tak sme sa snažili zabrániť a zamedziť trestnému činu. Sme presvedčení, že sme konali v akejsi nutnej obrane a v krajnej núdzi. Základnou otázkou zostáva, kto a prečo inicioval a inštaloval tento pamätník. Občania, ktorí iba údajne chceli vzdať hold svojmu rodákovi, alebo tu ide o skrytú propagáciu minulého režimu súčasnými komunistami. Pred postavením pamätníka vznikla petícia, na ktorú sa komunisti odvolávajú ako na iniciatívu miestnych. Z 320 obyvateľov obce ju podpísali 2/3. 200 z nich nie je Biľakovými spolurodákmi. Namiesto chatrčí im nedávno postavili sociálne byty. Tí by vraj možno podpísali rovnako aj petíciu proti Biľakovi. Až medzi pôvodnými obyvateľmi sme hľadali dôvod, prečo a za čo sú svojmu rodákovi vlastne vďační. Nuž, majú veru za čo. Chcem ľuďom pomôcť. No pomohol, daš čo nám pomých tu, pomých zrobiť daš čo. Čo pomohol? No daš čo. Kultúra šarový kus pomých, ko škola, bo to nebolo tak. Do obce bola postavená i cesta. Tieto vymoženosti dostali v čase budovania socializmu iba obce, v ktorých bolo vynútene založené družstvo. Čo znamenalo násilné odovzdanie pôdy, zvierat a poľnohospodárskych mechanizmov, tzv. Kolektivizácia. V Biľakovej rodnej obci však družstvo založené nebolo. V tých 50. rokoch ako ľudia nechceli založiť družstvo? No to nechceli založiť toto staré, tak ľudia to robili, to si думаjú, že ak vzadu do družstva, tak už nevie, dobre ja znam. No a je Biľak prišiel a povedal, že keď by zrobili družstvo, že ste týko nerobili, jak ste robili dakoľ. To, že ľudia nechceli ísť do družstva, s tým nemali problémy? Ako, že by proste ako mali s úradmi problémy, že nechcú družstvo? No tak nemali, ja znam to. Niekto nechce piť, no to jak? Niekto ne. Považujete to za normálne? Keď niekto nechcel byť, tak prečo by ho nútili? Za normálnych okolností by takíto roľníci riskovali prenasledovanie. Jeho súčasťou bolo nariadenie odovzdávania nesplniteľných kvót poľnohospodárskych produktov. Riskovali jednak tie trestné postihy, lebo tie dodávkové povinnosti museli tak či tak plniť. Riskovali vlastne tú stratu svojho majetku a to, že nebudú mať teda z čoho reálne žiť, lebo vlastne keď im potom zhábali aj tie hospodárske zvieratá, tak vlastne prichádzali o spôsob tej svojej obživy. Riskovali tiež vysťahovanie z dediny a stratu slobody. Bežné postihy v celom ostatnom štáte. Nič také sa však v Biľakovej krajnej Bystrej nestalo. A na rozdiel od iných, miestni tzv. Kuláci neboli ani prenasledovaní a ani inak perzekvovaní. Takto teda budoval socializmus krajský a celoštátny komunistický aparátčik vo svojej rodnej obci. Takýto prípad, že proste držal nad nimi niekto zo straníkov, z vysokých straníkov ochrannú ruku, takýto prípad poznáte iný? Nepoznám a je možno, že boli, ale predpokladám, že k tomu nie sú nejaké písomné dokumenty, takže...
že to nebude zaznamenané. Vasil Biľak teda si uchránil vlastnú obec od kolektivizácie, od celoštátnej krivdy, ktorá všade inde so sebou priniesla množstvo osobných tragédií a hrubé bezprávie v podobe násilného zabratia majetku roľníkov. V tomto prípade mu rodáci naozaj majú byť za čo vďační. Podľa pamäti bývalého agenta EŠTB, ktorý z komunistického Československa ušiel, sa Biľak dokonca osobne angažoval v posielaní ľudí východného Slovenska do pracovných a trestných táborov. O jeho zásluhách pri zapredaní vlasti Brežnevovmu politbíru a jeho armáde ani nehovoriac. Vasil Biľak je predovšetkým symbolom kolaborantstva s okupačnou mocnosťou v auguste roku 1968. A prečo sa im tá okupačná mocnosť prišla, tak tam išlo jednoznačne o hrubé porušenie medzinárodného práva a potom rovnako aj režim, ktorý sem priniesla, znamená výrazné odbúranie demokratických práv a slobod, ktoré zo sebou obrodný proces roku 1968 priniesol. Ten charakter diktatúry, ktorá tu u nás bola predovšetkým v prvom období, keď to bola krutá stalinská diktatúra, keď šlo o život, keď šlo o mučenie, o dlhoročné žaláre a trestné tábory a tak ďalej a tak ďalej. Na tom sa všetko podielal ako vysoký predstaviteľ režimu. Ak by sme toto doviedli teda ako do záveru, tak vlastne ten pomník by nemal byť postavený. Podľa môjho názoru by nemal byť postavený. Pretože predsa, a znovu sa budem opakovať, že máme aj vyjadrenia renomovaných historikov, ktorí poukazujú na to, že je predstaviteľom určitého takéhoto režimu. Čiže nemal by byť postavený. Druhá vec je otázka potom naozaj toho trestného konania, lebo tam už sa bavíme, či skutočne je preukázané každé to konanie a úmysel, tak ako to vyžaduje tá skutková podstata trestného činu. Pomník podľa všetkého spĺňa viaceré znaky potvrdzujúce schvaľovanie či ospravedlňovanie zločinov komunistického režimu. Komunisti sa však obhajujú tvrdením, že to nie oni boli na začiatku idei pomníka. Tento pamätník bol postavený na základe požiadavky občanov krajiny Bystry, ktorí si chceli zdať hold, úctu tomuto obyvateľovi. Komunistická strana, respektíve krajská rada, ktorú zastupujem ja ako predsednička, sa ujala tejto akcie, urobila petíciu a tak ďalej, všetko bolo podľa zákona. Od samotného starostu obce sa však dozvedáme niečo podstatne iného. Vznikol na základe čoho? Koho to bol nápad? No, tak s návrhom prišla komunistická strana Slovenska, konkrétne krajská rada Prešov, no a oni dali podnet tomu, že by chceli postaviť taký pomník tu v rodisku, kde sa narodil. No a tak mňa oslovili, ja som im povedal jedno, že ja sám si to nezoberiem za svoje, lebo ja len dávam na rozhodnutie ľudí, ja som volený funkcionár, takže nech sa ľudia vyjadria v petícii. Keď budú súhlasiť, môžete, keď nie, ja si sám za seba za svoje to neberiem asi tak. Komunisti sa síce skrývajú za občanov, no na pamätníku sa objavili texty, ktoré by tam miestni sotva dali. A síce, že Vasil Biľak bol čelným predstaviteľom KSČ a najmä motto pamätníka. Pravda zostane pravdou. S čím to súvisí? Je to jeho motto, ktoré je z jeho prvej knihy. Táto prvá kniha, ktorú vydal Vasil Biľak, mala takéto motto, čiže na základe toho sme urobili aj my. To je odkaz jeho myšlienok, jeho písania, ktorý zväčšil v tejto knihe. Pravda zostala pravdou. Bola kniha, ktorá vyšla za komunizmu, ktorú museli povinne knihkupectvá šíriť na školy a do knižníc. A tá kniha vlastne, tie jeho nejaké vystúpenia na zjazdoch a prejavy, proste to je straká hrôza, proste, tam je totálna obhajoba Sovietskeho zväzu, okupácie, normalizácie a triedneho nepriateľa a tak ďalej. Otázným zostáva, prečo nič z toho nedešifroval a neodhalil vyšetrovateľ. Po vykonaní preverovania vyšetrovateľ uznesením vec podľa paragrafu 197 odsek 1 písmeno D trestného poriadku odmietol, a to z dôvodu, že predmetným konaním neboli naplnené znaky skutkovej podstaty. Vyšetrovanie teda nedokázalo úmysel schvaľovania zločinov komunistického režimu. Kto však vymyslel a objednal texty na pamätník, ak to neboli rodáci? Komunistickú stranu ako právnickú osobu stíhať nemožno. Na zodpovednosť by teda mal byť braný jej konkrétny predstaviteľ. Možno by skôr sa jemu podarilo dokázať ten úmysel.
že mal ten úmysel poukázať na to, že áno, je to určitý predstaviteľ komunistického režimu a ja schvaľujem ten komunistický režim. Čiže áno, v týchto súvislostiach možno áno. To, že na pomníku sa velebí Biľakova vysoká komunistická funkcia a že je tam dokonca priamy odkaz na jeho najnormalizačnejšie prejavy, však vyšetrovateľ ako schvaľovanie zločinov komunistického režimu nevyhodnotil. Za mnou je tento symbolický pamätník a na ňom sú guľky, ktoré vraždili našich občanov túžiacich po slobode a boli to väčšinou mladí ľudia. Títo ľudia vlastne len chceli prejaviť svoju slobodu tým, že odídu niekam, kde nie sú potláčané ľudské práva. Vasil Biľak predstavoval človeka, ktorý práve bol na čele toho systému, ktorý nielen potláča ľudské práva, ale našich občanov dokonca vraždil. Vasil Biľak bol zodpovedný za mnoho vecí. Okrem iného spolu s ďalšími 4, hoc boli vo vedení strany v absolútnej menšine, napísali tzv. Pozývací list. Na jeho základe bolo zvrchované Československo obsadené vojskami Varšavskej zmluvy. Jeho mentálni nástupcovia však trvajú na tom, že sa vôbec ničoho nedopustil. Na Vasila Biľaka treba konečne povedať pravdu. 21 rokov nebol stíhaný, nebol odsudený, čiže stále sa treba pozerať ako na osobu nevinnú. Naša spoločnosť sa vysporiadala s týmto prípadom podobne ako s viacerými inými. Veľmi delikátne nechcela súdiť minulosť. Môžeme to povedať tak, že justícia, ktorá mala zašpinené ruky spred roka 89, nebola ochotná špiniť si ruky znovu, aby súdili jedného z nich. Jedného, ktorý bol súčasťou toho systému, dokonca jedným z ich ideologických nadriadených. Je to reprezentant proste zločineckého režimu. Áno, určite. Bez ohľadu na to, či bol po revolúcii za demokracie odsúdený alebo nie. Áno. Som presvedčená o tom, že sa nevyžaduje to, aby tá konkrétna osoba bola odsúdená alebo aby nejakým trestným súdom bola preukázaná jeho vina. Nebyť prerušenia obrodného procesu v auguste 68, boli by sme ekonomicky a najmä mentálne o mnoho ďalej. Komunisti by neobhájili svoju chimérickú dogmu a my ostatní by sme mali slobodu a vyššiu životnú úroveň. Je iba príznačné, že tak ako Alexandra Dubčeka Biľak zradil v 68., tak mu pomyselne nedá dýchať ani po smrti. Vtedy policajný teror, zákaz vlastného názoru, devastácia morálky, prenasledovanie, udavačstvo. Dnes práve pomenovanie faktov. Sú stíhaní za poškodzovanie cudzej veci. No veď, ale iste, tá zámienka sa vždy nejaká nájde, ale podstata veci je taká, že sú stíhaní za svoju občiansku iniciatívu, že sa zbúrili proti tomu faktu, že sa stavajú pomníky minulému režimu. My si myslíme, že Ľuboš Lorenc a Peter Kalmus nespáchali trestný čin, ale prejavili svoju občiansku statočnosť a ich čin chválime, alebo pomyselne sa k nemu hlásime aj my. Ako by sme pomalovali bustu vlastizradcu Biľaka aj my. Prípadom by sa mala zaoberať generálna prokuratúra. Nie len kvôli sťažnosti samotných umelcov a aktivistov. Tiež aj kvôli odkrytému obsahu textov na oslavnom pamätníku, ktorého opätovná inštalácia sa aktuálne pripravuje. Medzi tým pokračuje práca na buste. Chcem podotknúť, že busta, aj keď upravíme tento podnik, momentálne nebude osadená. Bude osadená až po ukončení súdnych procesov, ktoré prebiehajú, respektíve budú prebiehať. A na druhej tejto pamätnej doske bude vyrytá fotografia Vasila Biľaka, ktorá bude momentálne nahrádzať bustu. Z inkriminovanej Biľakovej knihy pochádza i citát, že internacionálna pomoc bola pre záchranu socializmu potrebná. Nedávny propagandistický dokument v ruskej televízii tvrdil, že u nás v 68. hrozilo fašistické spiknutie Severoatlantickej aliancie a že nás intervenčné vojská vlastne oslobodili. Tak aby sme sa v blízkej budúcnosti ešte nedočkali aj pomníkov velebiacich okupačné vojská Sovietskeho zväzu, majúce na svedomí desiatky obetí Čechov a Slovákov. Ja mám byť súdený s Ľubošom, ale komunistická strana, ktorá vlastne ten pomník objednala a zrealizovala. Čím propagovala ťažkého zločinca, vlastizradcu a pre mňa aj vraha Vasila Biľaka. Vnímate to tak, že ako keby suplujete proste zákon alebo štátne orgány, keď niečo také robíte? No, vedeli sme, že keby sme zavolali políciu a povedali, že tam sa spáchal trestný čin, tak neprídu a nezahalia ten pomník, ako nezabrania tomu páchaniu. Čiže je to smutné a pravdepodobne sme suplovali.
Sloboda prejavu, ktorá je výsledkom zbavenia sa komunizmu, má dnes rôzne podoby. Mala by však rešpektovať historické fakty a súvislosti. Vieme, že keď máme niekde hákové kríže, tak je to jasné, že teda tým spôsobom niekto propaguje a podporuje fašistický režim alebo neofašistov, ale keď máme kosák a kladivo, tak sa v zásade nikto nad tým nezamyslí. Čiže je to aj v takom tom ponímaní možno všeobecne. V zásade myslím si, že to nie je v poriadku, pretože keď už aj sme sa uzniesli na tom a rozhodli, že to budeme mať v trestnom zákone, tak treba aj v týchto súvislostiach konať. Si dali takú prísahu, že ako náhle, dokiaľ žijeme teda a sme na slobode a na území Slovenskej republiky sa odhalí takýto pomník alebo podobný, budeme ineď konať. Aj za cenu toho, že budeme perzekvovaní. Bude to precedens, bude to o tom, že buď teda ten pomník bude musieť zmiznúť, alebo tých pomníkov takýchto bolševických začne vznikať veľa. No, takže nie je to o nás, je to skôr o spoločnosti, kam smerujeme. Skôr než mi začne zvoniť telefón a dávam nejaké otázky, tak skomentujem klamstvo súdružky Polánskej v priamom prenose. Jednak zvalila zodpovednosť svoju na občanov obce, že klamala. Za ďalšie klamala, keď tvrdila, že pomník Biľakovi obnovia až po skončení súdnych procesov. Dnes bolo druhé pojednávanie, ďalšie bude 20. mája a pomník Biľakovi, tak ako ho opisuje s reliefným zobrazením Biľaka, je v Krajnej Bystrej, žiaľ. A ešte jednu doplním otázku. Biľak a kompánia stavali ostnaté dráty a strieľali ľudí, ktorí chceli opustiť Československo. A momentálna vládna garnitúra sa chystá stavať žiletkové dróty a strieľať ľudí, ktorí budú chcieť prísť na Slovensko. Ďakujem zatiaľ. Ešte by som povedal, že klamala, keď hovorila, že Vasil Biľak nebol stíhaný, bol aj súdený, ale nedošlo k odsúdeniu nakoniec. Nie preto, že by bol uznaný nevinným, ale že nedalo sa niektoré veci preukázať kvôli svedkom chýbajúcim. A takisto klamala, keď hovorila, že bol to pomník ako rodákový, čo už bolo povedané, že prečo. Ale takisto na tom odhalení pomníku hovoril predseda komunistickej strany, že internacionálna pomoc bola nevyhnutná, čím vlastne odobroval to, že on ich pozval. Čiže oni to teraz tvrdia, že to nie je preukázané, ale na to sa odvolávali a toto tvrdili na jeho obhajobu, toto hovorili pri odhalovaní pomníka. Čiže vlastne aj oni veľmi dobre vedia, že je za to zodpovedný a vlastne schváľujú zločin z vlasti zrady. A samozrejme tento proces vníma verejnosť, ako hovorila pani Vierka Dubáčová, režisérka, umelkyňa, poslankyňa Národnej rady, vnímame ako precedens, pretože keď ten proces prehráme tak, či pokutou, či podmienkou, alebo čímkoľvek, vlastne sa legitimizuje a legalizuje ďalšia možná výstavba pomníkov Tisov, Husákov, Brežnevov, Hitlerov, Mussolini a tak ďalej. Ďalší argument, akože je čestný občan, ktorý nebol stíhaný, pekne povedal na prvom pojednávaní advokát náš Daniel Lipšic, ani Himmler, ani Mussolini, ani Heydrich a stovky ďalších vrahov, gestapákov a ťažkých zločincov neboli v živote postavení pred súd, čiže boli podľa súdružky Polánskej nevinní. Ale v 89. roku počas Nežnej revolúcie boli úplne bežne odstráňované tieto kosaky a kladiva, pecipe hviezdy, všetky socialistické heslá a tak ďalej. Títo komunisti boli zalezení, aj ten prokurátor, ktorý nás žaluje, vlastne boli zalezení, viac nevedeli, čo sa bude diať, ako sa to strhne, zvrtne. Nikto si nedovolil, netrúfol žalovať ľudí za to, že niekde poškodili nejaký komunistický pomník. Teraz
postupne, keď im to tak prešlo a začína sa tá taká postupná rehabilitácia, už Schuster hovoril o dobrých komunistoch a začalo to ešte asi skôr. No, teraz začínajú vyliezať a vlastne to je jedna vec, že teraz sa ozývajú. A druhá vec je, že mnohé pomníky tu ostali. Nemáme taký zákon, ako majú na Ukrajine, že všetci Leninovia, Pecipe, hviezdy, kosaky a kladiva musia zmiznúť z verejného priestoru. U nás to tam ostalo, začalo sa to tolerovať, ľudia tomu hovoria, že to je súčasť histórie. Takové kríže nie sú súčasť histórie, že nemusia tu ostať. U nás pri takýchto pomníkoch sa povie, že však to je pomník, to je hrob a takéto veci. Máme na Slovensku aj veľmi pekné nemecké vojnové cintoríny a nikde sa tam nenachádza hákový kríž. No, toľko by som k tomu povedal. Ľudia si zvykli na tieto kosaky a kladiva a hviezdy a teraz zrazu sa tvária, že je to niečo nenormálne dávať to preč. No, presne ako hovorila tá pani historička, teda odborníčka na trestné historické právo, že vlastne ako náhle sa objaví hákový kríž, tak je problém. Ja som rád a chvála Bohu prokurátora koná a ten mladý neonacista, ktorý popieral holokaust a ktorý šíril nenávisť a ponúkal nejaké eurá za vraždy, je chvála Bohu vo väzbe a verím, že pár rokov stráví vo väzení. Ale rovnakého činu sa dopúšťa komunistická strana tým, že vlastne popiera zločiny komunizmu a schvaľuje a obhajuje streľbu do nevinných občanov, ktorí boli počas okupácie brutálne sovietskými vojskami zastrelení. Je to u mňa na úplne rovnakej úrovni, hej. Čiže títo legálne oslavujú, hodujú a tá druhá stránka ide do väzenia. Chvála Bohu, že ide do väzenia. A dúfam, že to nie je prvý a posledný prípad. Však dostaneme sa možno v priebehu večera aj k Tisovi, aby teda bolo jasné, že Ľubožia a teda nielen my dvaja, samozrejme stovky a tisíce ďalších ľudí, ktorí milujú slobodu, demokracie, ľudské práva, sú antifašisti, antikomunisti, antiislamský štát a tak ďalej, teda antitotalitného zmyslenia. A to, čo ešte Tomášovi na otázku tak nenapadne, vlastne to hovoria viacerí, to hovoria aj Mišo Havran a ďalší, že vlastne Slovensko sa nevysporiadalo ani so slovenským vojnovým štátom, ani s 50 rokmi, ani s okupáciou, ani s ponovembrovým vývojom na Slovensku, ani s mečiarizmom. A preto máme tu ficizmus a preto tu máme nárast radikálov, extrémistov a fašistov. Dokonca 14. marca symbolicky nastupujú 14 poslanci na nacistické strany, ľudová strana naše Slovensko do parlamentu. Ja som vám chcela, tak vlastne to nie je ani otázka, je to skôr taký komentár, že v roku 2010, myslím, bola výstava v Slovenskej národnej galérii, ktorá sa volala Prerušená pieseň. A Sandra Kusa, ktorá bola kurátorka do tej výstavy, tak v rámci toho kontextu postavila Slovenskú národnú galériu sochu Stalina. A stalo sa vlastne niečo podobné, že tiež nejaký pán tú sochu posprejoval červeným sprejem alebo neviem čo. A teraz vlastne to je také akoby zamyslenie, že či je to akoby porovnateľné, že dá Slovenská národná galéria, že je vnímateľný ten kontext, že je to súčasťou výstavy a ukazuje sa tá história, alebo je to rovnakým spôsobom nejaká propagácia. Vlastne neviem ani ako položiť tú otázku, ale skôr by chcela podotknúť. Rozumiem veľmi dobre, dokonca tá téma tej výstavy a toho Stalina, oliatého myslím vedrom červenej farby, je súčasť posudku, ktorý sme dnes predložili, teda pán Lipšic predložil sudcovi a prokurátorovi. Je to posudok súdnej znalkyne v odbore sochárstva, pani Kataríny Bajsurovej, ex-riaditeľke Národnej galérii. A samozrejme toho Stalina ako dobový historický moment totálneho zla pochopili, že ten človek mal asi nejaký motív, že mu bolo v tých rokoch 50., 70. ublíženie, takže nechali tú sochu po ukončení výstavy zreštaurovať, ale nežiadali trestné stíhanie, nežiadali náhradu škody. A takisto v Košiciach, keď ste registrovali túto kúsok odtiaľto asi 2 minúty, je súsošie dosť nepodarené, umelecký súsošie Masaryka Štefánika. A ako reakcia na našu akciu nejaký mladý muž z Košíc tiež polial plechovkou acetonovej farby Masaryka.
Vypatrali ho na základe kamier, kriminálka. Ja som tam došiel, Markíza chcela do mňa nejaký rozhovor. 3-4 hodiny to 4 zamestnanci správy mestskej zelene čistili acetónom pod dohľadom nejakého vedúceho a takisto mesto nevyčíslilo žiadnu škodu. Správa mestskej zelene, teda podnik mestský, ktorý podľa magistrátu brali to ako bežnú údržbu svoch a pokiaľ mám informáciu od novinárov, ten chlapec bol len pokarhaný nejak, hej, takže tu je absolútne dvojitý meter, pokiaľ ide o naše trestné stíhania, pokiaľ ide o toho Stalina, o toho Masaryka a o množstvo ďalších, hej. A ešte dokončím, lebo ja tvrdím stále vlastne, že keby sme chceli, tak tam ten večer dojdeme s kladivami a ten pomník zdemolujeme na márne kúsky a nikto v živote by nikdy nevedel, kto a prečo to urobil, hej. Ale keďže sme chceli poukázať a zabrániť propagácii trestného činu, tak sme to poliali len farbou, napísali len jemný názov ze Šviňa a verejne sa k tomu priznali na sociálnych sieťach, do médií, do televízií a tak ďalej, hej. Aby práve vznikla tá diskusia, aby vznikol takýto dokument a aby sa tá verejná mienka nejak aktivizovala. Môžem ja teda, mňa akože zaujíma samozrejme v celej tejto téme akože otázka toho rámcovania, tých kontextov, hej, pretože pre mňa ako, keďže poznám Petrovú prácu a poznám aj jeho predchádzajúce práce, akože Tomáš ho predstavil ako umeleckého aktivistu a pre mňa nie ako občianskeho aktivistu, ale pre mňa si predovšetkým umelec, čiže ako, samozrejme ja to vnímam v kontexte aj nejakého politického umenia. Trochu mne akože osobne vadí a prekáža vlastne to, akým spôsobom sa tejto témy chytil Daniel Lipšic, ako sa vlastne celá tá téma dostáva proste nikam inám a smeruje naozaj k tomu, teda vyhlásiť vlastne komunizmus za zločinecký režim a teda šírenie týchto symbolov vlastne komunizmu za teda zločinecké, čo stále teda v našej legislatíve nie je. Takže akože trošku sa to posúva v tom kontexte niekam ďalej, ak som to chcela vrátiť späť do kontextu toho, že to vnímam teda ako umelecké dielo a možno, že môžeme o tom aj diskutovať, ešte tak bude mať ľudia alebo nie. A k tej téme toho, teda, že znova tu je nejaké to rámcovanie toho problému, ako keby, že pozor, je tu nejaká nebezpečná radikálna ľavica dnes, hej. A teda treba si teda dávať pozor, hej, ako podľa mňa je to také ako reálne úplne zavádzajúce a nepravdivé si myslím. Kto sú predstavitelia tej komunistickej strany, ja skutočne neviem, akože Peter možno správne si pozoril na to, že čo stálo za, čo všetko vlastne stálo, alebo prečo vôbec akože vznikol tento proces, prečo komunistická strana, ktorá ako radikálna ľavicová strana by sa mala hlásiť úplne k iným hodnotám, prečo oni jednoducho využijú a použijú retoriku toho teda, že je to nejaký vlastne útok na súkromné vlastníctvo. Pre mňa je to úplne absurdné, že komunistická strana to si môže prísť niečím takým. Po druhé je pre mňa úplne absurdné, že ako keby malo byť, ako keby pomník mohol byť legitimizovaný, keď povieme teda, že to bola vôľa občanov. To je zase taká úplne šialená predstava o demokracii teda, ako náhle vlastne je to akože občania v tej krajine bystrej schvália, tak akože jednoducho ten pomník tam môže stáť nie, ak ten pomník vlastne, ak za tým pomníkom je nejaká reálna politická strana, hej. Čiže pre mňa akože proste ten diskurs okolo toho je vlastne veľmi, veľmi divný a veľmi čudný a naozaj tá komunistická strana skutočne, neviem, čo je to za organizáciu dnes. Jednoznačne nepredstavuje a nereprezentuje nejaké ľavicové hodnoty. Určite nie. Ak si potrebuje pomáhať teda takýmito pseudoargumentmi, to znamená, že teda chce náhradu škody, to znamená, že to vníma ako z pozície teda nejakého súkromného vlastníctva, čo je proste totálne nejaký pravičanský postoj. A takisto vlastne, keď sa tam začne argumentovať teda nejakú občiansku platformu a tak ďalej, tak ďalej. Takže ako proste pre mňa na celom tom procese je zaujímavé vždy aj to, ako sa to posúva v tých ďalších kontextoch, alebo ako sa otvárajú tie nové kontexty a treba byť v tom taký relatívne opatrný, lebo ja to osobne teda považujem za nechcem povedať, že posun nejakým nešťastným smerom, ale ja považujem určite to, že teda Lipšic do toho vstúpil ako váš advokát, ako nie veľmi šťastný krok a teda celé
to, akým spôsobom sa to teraz rámcuje, teda zdá nie úplne šťastné. Ja by som bola rada, keby sa o tom bola hovorila. Môžem niečo najskôr povedať, že k tým ideám a hodnotám komunistickej strany, ešte k tomu by som chcel podotknúť, že súvisí to s tou predošlou otázkou, tou prvou, že komunistická strana sama vyhodila Vasila Biľaka zo strany, teda sami ho vyhodili, pretože začalo sa im to akože búrať a chceli sa nejakým spôsobom rehabilitovať, legitimizovať a vlastne keď keď tá revolúcia začala, tak Vasil Biľak išiel preč, lebo oni sa chceli očistiť, oni sa tvárili, že to bola chyba človeka, nie strany. To je ešte k tým hodnotám. A to je taký paradox, že teraz mu odhalujú pomník a vtedy ho vyhodili zo strany. A k tomu Danielovi Lipšicovi. My sme boli naopak radi, že to pojal, ako to pojal, ako z toho dôvodu, že tam bolo šírenie komunizmu, pretože my sme to takto mysleli. To, že je Peťo Výtvarník na našej akcii nezohrávalo žiadnu rolu. My sme to nechápali ako umenie. Keby bol Peťo sústružník, tak takisto ide. On mi to nepísal, on ma neinformoval o tom, že pozri sa ľubo, tam bol odhalený pomník, čo s tým. Nepísal mi to ako výtvarník, písal mi to ako človek, ktorý si aj ctí zákon. My sme nešli niečo ničiť a ako človek pobúrený tým, že sa tu nejakým spôsobom toto môže diať, ako slušný človek mi to písal a nie ako výtvarník. A na mieste sme vôbec neuvažovali nad tým, že niekto sa nad tým bude pozastávať, že to je umenie. Čiže my sme boli celkom radi, že Daniel Lipšic bez toho, aby to s nami konzultoval, okamžite to videl tak, ako sme to videli my. Čiže možno niekomu sa to zdá, že to zbytočne je posúvané do tej roviny inej než umelecká, ale my sme to s tým robili. Ale ja musím povedať, že napriek tomu, že akože hovoríš o tom, že proste Peter by mohol byť sústružník, ale nie je, on je umelcom. My vieme, že robil takéto veci s pomníkmi aj na strane radikálnej pravice. My vieme, čo robil s pomníkom. Nie Tisa, čo? Esterházyho koho? Esterházy. Aj keď povieš teraz, že si pristupoval k tomu ako občiansky aktivista, jednoducho to, že to je forma politického umenia, toto môžeme deklamovať a tvrdiť, môže to tvrdiť umelecké inštitúcie, môže to tvrdiť teórie, môže to tvrdiť kritika. Ak aj umelec samotný napríklad povie, že on to takto nemyslel, on nie je poslednou inštanciou, hej. Ak všetko to, čo robí predtým, a ak je tu istá konzistencia vlastne v jeho tvorbe, tak jednoducho niekedy teória naozaj vyhlási a poznáme to aj v prípade literátov, ktorí napríklad povedali, toto nie je súčasť môjho veľkého umeleckého diela, ale napriek tomu literárna teória kritika prišla a povedala, že je to súčasť toho literárneho diela, tak sa to uznalo. Dobre, takže ešte k tomu advokátovi, ako prvá ponuka bola od môjho priateľa, rodáka z Piešťan, veľmi známeho advokáta Romana Kvasnicu, ktorý je veľmi známy v prípade Edvigy Malinovej. A potom sme dostali ponuku od pána Lipšica cez pani Dubačovu a ešte tretia ponuka bola, myslím, z advokátskej kancelárie Via Juris. Všetky tri ponuky boli bezplatné a po 2-3 dňoch rozmýšľania Romana Kvasnicu a po takom hodinovom telefonickom rozhovore Roman zvážil sám ako advokát špičkový, že toto je politicko, spoločensko, eticko-morálny problém a nie len problém advokátsky. Tak preto sám doporučil svojím spôsobom, aj keď konzervatívneho politika, ale politika, ktorý si váži slobodu prejavu a uctieva základné ľudské práva a demokraciu. Takže potom som konzultoval s Lubošom samozrejme, lebo sme spolu páchatelia a bol rád a nadšený vlastne, že Lipšic to pochopil presne, ako hovoril Luboš, takisto ako my a začal nás zastupovať bez nároku na honorár, dokonca slúbil, keď to skončí, že nás pozve na kávu. Ale možno, že aj na whisky, ale a niekedy, áno, som umelec, dokonca niekedy robím aj, ja som robil aj akvarely, ako, to je v poriadku, hej, ale u mňa niekedy takýto postoj je ďaleko viac ten občiansky postoj
ako povedzme poskytnuté prvej pomoci, ako keď je havária, napríklad tu na križovatke krovom objazde, a ako občan poskytujem prvú pomoc, tak nemôžem z toho robiť performance, hej. Je možné samozrejme, že ten bilak s tým soplom a tak ďalej vyzerá zaujímavé, výtvarné, ale to je vedľajší produkt, ten hlavný produkt je tá občianská statočnosť a aktivita. Ja som dokonca mal dneska pripravenú takú krátku reč na tomto na súde, lenže ma nikto nevyzval a sám nemôže vystupovať, že všetci z vás zrejme videli v Bratislave, jak neonacisti, a ja sa nebojím použiť slovo fašisti, napadli, arabská rodina to bola, alebo sírska, proste to je jedno, napadli v rámci rasizmu rodinu. Stála tam polícia, ktorá sa usmievala, to video je dostupne kedykoľvek pozerateľné, a povedzme v tej situácii nejaký ten neonacista hlavy zoberie bejsbolovú pálku a chce zaútočiť a polícia nekoná. Tak ja ako občan, ktorý sa nebojí, skočím mu do cesty a možno sa mi podarí tú bejsbolovú pálku zlikvidovať, alebo palicu po slovensky zlikvidovať a polámať. A teraz nie on bude stíhaný za útok a za rasizmus a propagáciu fašizmu, ale ja za poškodzovanie cudzej veci, pretože jeho prokurátor odhadne tú bejsbolovú palicu, ktorá stojí 100 € na 3000 eurovú hodnotnú vec. Tak hovorím to, čo som dneska chcel povedať na súde. Tak zdôrazním znovu, že aj ako umelec nemôžem robiť performance, že oplodním nejakú ženu a poviem, to bola performance. To je tvoj problém, hej. Ako sú postoje občianske, prvá pomoc, zabránenie trestnému činu a tak ďalej, ktoré sú nad umením. Ja stále mám také kredo, že umenie nemôže byť ani nad životom, ani nad smrťou, hej. Možno, že súhlasiť, možno, že nie. Ja ešte to by som povedal, že v kontexte ostatných vecí, akože pripúšťame, ostatných aktivít, pripúšťame, že sa to dá ako považovať niekým za umenie, práve preto, že Peťo, tak vlastne vystúpili sme tak viackrát, prelapovali tabulu. Jednu tabulu sme osprejovali, ktorej sa nebudeme vyjadrovať, ktorá to bola. Vlastne Peťo balil esterháziu do toaletného papiera, teraz sme boli ty sa Olie blatom okydať, a nie len ty sa, ale Ďurčanského, že v tom kontexte tých viacerých aktivít, že pripúšťame, že dáva to istý koncept, môže to vyzerať umenie, nebránime sa tomu, ale tá myšlienka, urobili by sme akože bez ohľadu na to, že je Peťo umelec výtvarník. Lebo performance je široký pojem, performance môže byť, má 1000 variácií od banálnej, gíčovej, ironickej, vážnej, ale stále to je možné použiť ako performance, predstavenie divadlo, hej, proste divadle, a to je ten rozdiel, čo nechápe Kotleba, že keby som tu sedel a parodoval gestapáka v uniforme SS, tak ma nemôžu stíhať, lebo som umelec a hrajem divadlo. Ale keď prechádzam po ulici v tej istej uniforme, tak patrím do väzenia, pretože propagujem fašizmus. Čiže pre mňa ten občiansky postoj dať najavo, že tu niečo nie je v poriadku v roku 2006, ako povedal Tomáš, je ďaleko hodnotnejší aj z mojich očiek ako umelca, ako urobiť povedzme toho Lenina, ktorého ste mnohí videli na Facebooku, hej, s vibrátormi a tak ďalej. To je proste inštalačný gíčový objekt, ktorý parodizuje zakladateľa jedného z najhorších, jak som povedal v tom filme, jedného z najhorších režimov celej histórie tejto planéty. Pre tých, ktorí nevedia, komunistické režimy majú na svedomí vyše 100 miliónov nevinných obetí. Komunistický režim, ktorý vnikol v Sovietskom zväze Leninom, Dzeržinským, Čekov a ďalšími, inšpiroval vznik národného socializmu Hitlera, Goebbelsa a ďalších. Čiže on bol taká tá hybná páka zabíjania, väznenia a mučenia a tak ďalej, hej. Takže v tom je pre mňa to rovnítko je pre každého normálne. Fašizmus je rovná sa komunizmus, alebo naopak. Ale v tom je ten komunizmus o milimeter u mňa horší, že má tú dĺžku trvania, ktorá má, veľa vás vie o Severnej Koreji. Dokonca aj dnes, keď prichádza americký prezident na Kubu, tak desiatky manželiek disidentov sú vo väzení, hej. Znova zopakujem, ako sa to diskurzívne rámcuje. To znamená, že v situácii, že by si sa postavil k tomu, napríklad, že by si povedal teda, že je to umenie, teraz
bez ohľadu na to, čo si hovoril o tom, ako vnímaš vzťah medzi umením a medzi životom. Ide o to, že máš šancu na istú formu imunity, keď mám byť proste perverzná, na istú formu imunity, teda to, čo tebe prináša ako umelcovi istá forma imunity. To znamená, že sa to napríklad legitimizuje ako umelecké dielo, že nie je možné hovoriť o tom... Legitimizovať ako umelecké dielo, to je proste postoj. Áno. Môže to byť 100 razy, ale keď to legitimizuješ ako umelecké dielo, tá mohol kalmu znamenávať aj komunizovať, dáš. Ale neviem, prečo to estetizujeme. Ja si myslím, že je to rovnako relevantné. Ide iba o to, aby sme... Prečo o tom nemôžno hovoriť ako o umeleckom diele? Veď dostali by sme sa napríklad z toho... To je proste vyjadrenie občianskeho postoja, že proste Biľak je koho. Áno, a prečo to nemôže byť vnímané, že je to predsa... Ale je to reakcia v nejakom umeleckom kontexte. Pamätník alebo pomník je nejaká umelecká forma, že na tom sa zhodneme. To nie je diskutívna. Nie je žiadna umelecká forma. To nie je diskutívna forma, to nie je o tom, že Peter prišiel a diskutoval s predstaviteľom komunistickej strany. To bolo umelecké dielo? Prosím? To je umelecké dielo? Pre mňa je to nič, ale je to forma. Dobre, ale je to forma nejakého vizuálneho diela, že to, čo robí Peter, robí to formálne v jazyku výtvarného umenia. Nesmieš to tak brať, je to politický postup. Áno, a však aj politický postup je účastný, môže byť účastný umenia. Ale tak potom jasne, že tí kotlebovci hovoria, tam umelci. Škoda, že nie sú umelec. Na čo? Robia. A to je jedno, že nie sú umelec. No nie, lebo ten som bol umelec, tak by som mal bližšie. Vy ste asi občas predstav, pre mňa je Peter Kalmus umelec. Ja sa iba pokúšam vysvetliť, že pracuje v istom vizuálnom rámci, že? Že reakcie... Všetko, čo robí, je len umenie. To znamená, že keď napríklad Peťo ide v električke a neštíkne si lístok, alebo štíkne 20 lístkov, tak to je umenie. To je umenie. To proste tak urobil. Môžem sa ja spýtať jednu otázku? Prepáčte, pán Robinsky, ale akože vašu gestikuláciu som prvýkrát nepochopila, ale sa musím veľmi ostro ohradiť voči takýmto gestám. Prepáčte, ja si to nemyslím teda. To neviem, či toto gestu znamená, že si to nemyslíte, ale je to bolo hrubé z vašej strany. Prepáčte, ako takto vyzerá diskusia. Aj keď so mnou nesúhlasíte, ale ja sa ohradzujem voči takým gestám. Môžem ešte k tomu, k tej istej imunite, alebo ako by som povedal, že umelcov, alebo že umenie vlastne, neviem, veľa teórií, definícií umenia. Niekto, akože umenie je všetko, čo, nejaká teória hovorí, že umenie je všetko, čo autor vyhlási za umenie. Vedeli by sme tým legitimizovať strašne veľa vandalizmu a hocičoho, takto presne, že my si ctíme zákon a vlastne nežiadame, že netvrdíme, že to bolo umenie, tak preto by sme mali byť nevinní, lebo sme robili umenie. To nám nepríde vhodné, aby sme to... To nie je o nevinne, to je o tom, že sa nejako nastaví ten jazyk. Napríklad, že niekto bude môcť povedať, že si poškodili vec, lebo pamätník nie je vec. Hej? To znamená, to nie je objekt, ktorého suma je nejako vyčíslená. To znamená, že sa pohybujeme úplne v inom rámci a úplne iný jazyk musíme používať na to. Hej? Ako ja iba upozorňujem na to, že ako náhle príjmeme istú hru, príklad, hej, že bol tam Lipšic, nie obyčajný politik, bývalý minister spravodlivosti, pravicový politik a tak ďalej, ktorý sa do toho vsunie. V tejto situácii vlastne prijímame isté diskuzívne rámce. Takisto, ak by sme o tom hovorili ako o umení, znova prijímame isté diskuzívne rámce. Napríklad, môžeme o tom hovoriť presne tak, hej, teda či je to, alebo to nie je falsifikované umenie, samozrejme vyjadrená akože cez umelca a cez jeho politické postoje, že je to relevantné, ale museli by sme uvažovať o tom, teda museli by sme prekročiť ten rámec úvahy o tom, že to je nejaký objekt, ktorý je vyčíslený finančne, hej. To je to naše upozornenie napríklad akože Dorka, keď povedala o tom, že alebo sa snažila nejako načrtnúť tú paralelu medzi tým ohľadným Stalinom a medzi týmto, ale nechcem si predstavovať, že celý čas... Môžem sa rozpýtať. Ja môžem iba na taký príklad povedať, akože ako ktorá bola určitý symbol komunizmu a podľa expertov na architektúru nebola to zlá architektúra. A teraz v rámci performance ja môžem vlastne tú stanicu zdemolovať a povedať, že to je len umenie, hej. Lebo tá stanica je zbastardená, je to zničené architektonické umelecké dielo. Čiže ja teraz si urobím alibi,
zoberiem autogén a tie strašné pilóny, ktoré vlastne zabraňujú vnímať tú geometrickú plastiku betónovú, vlastne to zničím autogénom a kdečím, ale nemusím ma súdiť, lebo ja som len performer, ja som umelec, ja ničia muzikant, hej. Ako nie, ako podľa mňa, keď chcem dať najavo, že tá architektúra je zlá, tak to neurobím ako performance. Možno, že vznikne nejaký objekt tým zváraním alebo neviem, dotváraním tej stanice, ale v prvom rade budem trestne stíhaný za poškodzovanie zrejme štátneho majetku, hej. A potrebujem na to advokáta, ktorý bude obhajovať ma a nemôže to byť nejaký advokát, ktorý si bude robiť z toho srandu, lebo to potom sme v takom švejkovskom svete, ako Janičia muzikant, ako hej. Ale pustíme si zase video, lebo veľa rozprávame. Ty vieš s tým robiť? Peťo. Ešte tam bola jedna otázka, dajme tu otázku. Kým rozprávaš, že by som tam dal niečo. Áno, počúvam. Ale som sa ťa ešte spýtať jednu otázku. Ja si totiž myslím, že raz vám za to, čo ste urobili, a to je moja hlboká poklona, ja už som to aj druhý povedal, raz vám za to v Košiciach postavia ústy. Ja ako... že vám ich na to poleje. Ja ako priaznivec judaizmu, ale aj islamského a iného vizuálneho umenia nemám rád zobrazovacie, takže nechcel by som ani bustu, ani tak. Stačí moja fotka na občianskom preukaze, ktoré sa nemôžem vyhnúť. Nechcel by som v živote žiadnu bustu bronzovú a tak ďalej. To po smrti vydať nebude, vieš. Dokonca aj tento pomník, pretože to sú dve osobnosti, ktorých milujem, ktorých si vážim, Štefánik, Masaryk. Zrejme každý esteticky vnímajúci človek si vie predstaviť ďaleko hodnotnejšie umelecké dielo. A keď sme o tom, u tej pani Bajsurovej, u tej jednej z mála súdnych znalkyň, tak tá sa vyjadrila veľmi nekompromisne, že architektonicky a modelársky je to dielo nulovej hodnoty. Aj keď to robil napríklad nejaký známy prešovský architekt, ten pomník, a dokonca zistila, že ten sochár, neviem, jak sa volá presne, on ten posudok, autor tej busty Bilaka, zničil historické sakrálne pamiatky, pretože on je aj kresliar, aj umelec, aj maliar, aj krajinkár, aj kubista, aj všetko možné, aj reštaurátor. Takže na margo toho. A ešte jednu vetu tam zdôraznila pani Bajcurová, že práve odhalením tohto pomníka, keďže sa jedná o verejný priestor, spôsobili nielen morálnu újmu, ale ďalšiu bastardizáciu a antiestetizáciu verejného priestoru, hej. Ja by som poprosil toho mladého pána z techniky, lebo ja neviem to Facebooku, takto to vyzeralo po pár sekundách našej práce. Áno, teraz súhlasím, že toto je celkom zaujímavá umelecká inštalácia, ale nebol záujem urobiť tú umeleckú inštaláciu. Zase použijem taký ten smiešný stredoškolský, vysokoškolský príklad. Ako nie je záujem väčšiny mladých na disco party alebo na žure splodiť dieťa. Hej. Ten záujem bol úplne iný. Hej. A dokonca som tam našiel aj veniec radikálnej extremistickej strany Vzdor, ktorá má blízko aj k fašizmu, aj komunizmu. A tú stuhu mám v zbierke z týchto šialenstiev. Môže byť divadelná performance, moja radosť z SMP, ale tým možno oslovím 5, 10, 20 ľudí, hej.
A pustíme si teraz niečo vážnejšie. Dvaja mladí muži z Košíc postriekali pamätník komunistického funkcionára Vasila Biľaka červenou farbou. Dnes ten pomník je nastrieľaný čiernou farbou. Prečo ste sa rozhodli to spraviť? Ja som pôvodne rozmýšľala takisto o tej červenej farbe, ale čierna mi prišla teraz viac symbolická v čase dušičiek a na výročie VOSR. Prečo ste sa vôbec rozhodli toto spraviť? Prečo? Tak samozrejme, aby som podporila aj Peťa Kalmusa, aj Ľuba Lorenca. A samozrejme preto, lebo komunistickým pohlavárom sa nemajú stavať pamätníky, tak ako sa nestávajú ani Hitlerovi. Štát zahájil kvôli tomu nastriekaniu pamätníka na červeno trestné stíhanie, stíhajú Petra Kalmusa a jeho priateľa a tí, ktorí postavili ten pomník, tí sú úplne v pohode. Áno, no vyzerá to strašne, to mi pripomína ešte hlbokú totalitu. V podstate sú to tie isté praktiky a celé sa to tak nejako vracia, mám pocit, že sa to stupňuje. Samozrejme ma to teší, ale oveľa radšej by som bol, keby konečne polícia a vyšetrovacie orgány pochopili, že ten pomník by mal byť odstránený, pretože propaguje zločineckú ideológiu komunizmu. Takže vlastne toto je to isté, takmer úplne to isté v čiernom. Táto pani Kornélia Blaha, Košičanka, ktorá žije v Holandsku, má holandské občianstvo, nie je ani performerka, ani umelkyna a dokonca svojím spôsobom ani nie občianská aktivistka, ale vlastne urobila to isté, podľa trestného stíhania poškodila cudzú vec a paradoxne od nej prosíka nejaký vyšetrovateľ nejakých 30 eur na pivo za to isté. Takže zase sme doma a zase sme pri Biľakovi. Vlastne, že dvojitý meter prokuratúry a uvidíme, kto padne súd. Zatiaľ to je prokurátor a vyšetrovatelia, pretože prokuratúra zamietla podnet, takže takto ďalej, ale možno sa dostaneme už aj k Tisovi, že? No. Zatiaľ skomentuj Kornéliu, ale dostala je to... No, ešte to by som chcel povedať, že neurobila to len Kornélia Blaha, o niečo podobné sa pokusil Ondrej Dostál, ktorý to avizoval dopredu na sociálnej sieti a polícia mu v tom zabránila mu v tom takým spôsobom, že hoci im povedal, že to ide urobiť, tým pádom sa dopustil trestného činu v štádiu pokusu. Napriek tomu ho najskôr iba posielali domov, čiže keď sa ide niekto dopustiť trestného činu, tak polícia ho pošle domov. No, a to bola jedna vec. Ďalšia vec, tento Ondrej Dostál inicioval spolu s ďalšími aktivistami petíciu, kde vlastne vyhlásil, že schvaľujú tento čin a vychvaľujú nás zaň verejne. Boli sa aj sami udať na policii. Túto petíciu podpísalo 946 ľudí a orgány činné v trestnom konaní mali problém. Lebo by museli stíhať 946 ľudí, plus asi ďalší by sa pridali. Tak jednoducho, hoci schvaľovanie trestného činu a vychvaľovanie páchateľov trestných činov je trestným činom samo o sebe, tak to zamietli, odmietli ich stíhať. Ondrej Dostál spolu s Petrom Osuským sa voči tomuto odvolanie zamietli. Proste komunisti vôbec pochopili asi, že majú pred sebou väčší problém, aj policajti, a vlastne vzniká taká zaujímavá patová situácia, že vlastne stíhať budú len nás dvoch, súdiť budú len nás dvoch, lebo ani väznice nemajú takú kapacitu asi, ale a to som chcel povedať, že my vlastne stelesňujeme, ale my sme sa o to nesnažili, ale vlastne my sme tie tvare, ktoré musia niekoho označiť za nepriateľa, niekoho odsúdiť, ale je nás ďaleko viac a oni majú problém, odmietajú to a už to pochopil aj sudca pravdepodobne, že to nebude také jednoduché.
A nakoniec, kým prejdeme k dnešku, tí radikálni komunisti, ktorí boli dnes na súde, ktorí rušili pojednávanie, muselo byť prerušené. Dokonca sudca chvíľku zvažoval, že bude pojednávanie bez verejnosti. Až napokon veľmi šikovný a veľmi zdatný právnik Lipšic ho poučil, že by porušil zákon, keby zamedzil verejnosti a tak ďalej. A potom, keď sme išli znovu si uctiť pamiatku obety vyše 100 zabitých sovietských vojakov, teda sviečkami a na každej sviečke bolo meno obete, tak tí radikálni stalinistickí komunisti tie sviečky rozkopávali, házali do smetného koša a jeden, trošku starší ako ja, ma fyzicky napadol, vyhrážal sa mi tam zabitím, musel zasiahnuť občania a musel byť odvedený políciou. Čiže tie myšlienky Bilakové a tie myšlienky ich stalinizmu sú tak hlboko a tá nenávisť, že sú schopní priamo pred kamerami, pred políciou poslať človeka na traumatológiu alebo do krematória. Ale ukončíme takto Bilaka, lebo táto téma, ktorá za chvíľku pôjde, je pre mňa ďaleko vážnejšia a týka sa... Možno niečo? Ešte k tomu človeku, ktorý sa dneska pokusil napadnúť. Peťa, vyhrážal sa mu, aj ho napadol fyzicky, tak takisto polícia konala takýmto spôsobom, že síce sa dopustil trestného činu, nielen sa pokusil oň, ale dopustil sa ho, tak polícia ho, najskôr mysleli, že ho zobrala a oni ho zobrali len o 50 metrov ďalej. No, takto. Takže ideme k 14. marcu a ideme k pištolníkom v Slovenskej národnej rade. Hnedaj farba dňa, že? Pár hodín po definitívnom vyhlásení výsledkov parlamentných volieb, symbolicky niekoľko dní pred 14. marcom vznikom slovenského štátu fašistického a paradoxne a symbolicky sa dostalo do parlamentu 14 poslancov fašistickej Kotlebovej strany. Cieľom tejto dnešnej cesty okrem iného, ako spomínal Ľuboš, je aj vyvolať celospoločenskú diskusiu, aj odbornú, ale aj v parlamente. Joj, to je fajné, toto je dobré. Joj. Lepšie už je len piešťanské. Veľmi vážna téma, pretože tie vyhrážky od konkrétnych neonacistov, Mišúnov, Maghátov už nie sú také, že na chirurgiu, ani nie do krematória, rovno zakopať zaživa
a tak ďalej, židobolševická kurva a tak, no nechcem to citovať, lebo to sú stovky a tak ďalej. Takže toto je už nebezpečenstvo dokonca z Piešťan, kde o pár dní mám byť. Boli zvolení dvaja, myslím, poslanci za tú fašistickú stranu a je tam silné zázemie, majú tam dekrčmy a už ma údajne očakávajú. Takže som zvedavý, že či pôjdem do bahna alebo na traumačku. Toto by som povedal, že paradoxne dneska po nás títo komunistickí fanúšikovia a prívrženci komunistickej strany na súde kričali, že prečo nezakročíte voči tabuliam Tisovi. No, zakročili sme aj pred 2 týždňami. A ešte by som povedal k tomuto videu, že síce to ešte nie je kauza, ktorá by sa prepierala, ale len za tú bitču išli na nás 2 trestné oznámenia. Takže dosť možné, že za ten rajec, Oščarnicu, Varín, takisto nejaké ďalšie. Aký to bol dátum? To boli výsledky volieb? Tam myslím, že tá 30-dňová lehota, keď prokurátor príjme alebo zamietne podnet a potom, možno, že v apríli by sme mali chodiť, keď to zamietne, tak OK, ale keď nie, celé sa bojíme, lebo to je Žilinská prokuratúra a tá celá Žilina je nejak tak, celé okolie preslotované a pre nacionalizované, takže uvidíme, ak sa ten proces bude vyvíjať alebo ďalšie, ale toho sa nebojím, bojím sa toho, čo sa... A doporučujem, povedzme, viacerým, Ivana videla vypočuť si rozhovory s Radom Bránikom, expertom na extrémizmus, nacionalizmus, fašizmus, dokonca na stránke Týždňa, myslím, že je to odpianené, je rozhovor Eugena Kordu s tým pánom Bránikom, takže z toho idú zimomriavky a tak husia koža, lebo v týchto voľbách získala Kotlebová strana 220 000 voličov a podľa prieskumov dohovorených agentúr potenciálnych voličov 17-18 ročných stredoškolákov je ďalších 250 000, takže to už nie je 200, 800 alebo koľko komunistov, ale to je 8% v parlamente na rozdiel od necelého percenta komunistickej strany. A absolútne žiadny problém by nebol, keby najvyšší súd jednoznačne a zdôvodne tú stranu jednoducho rozpustil. Samozrejme, tie poslanci tam musia ostať v tom parlamente, pretože boli zvolení. Hej. Prebiehajú vlastne zatiaľ tie pojednávania, že sa tam prečítajú tie práva proti, alebo čo vlastne sa tam deje. Bo si vravel, že to ešte nie je na súde. Nerozumiem presne. Ako prebiehajú tie pojednávania? Jedno myslím ja, ale nemám ho stiahnuté, jedno je na Týždni, to prvé, tak to som púšťal na... Keby bolo 100 výročie kabaretu Voltaire, tak to som tam púšťal v rámci Dada, ale samozrejme, keby to bolo tak vážne a tragické a neviem aké, tak je to fakt Dada ten prvý proces. Dnešný už bol trošku miernejší ale samozrejme to ten proces nespeje k podstate veci, proste jednoducho, jak som hovoril na začiatku, či skončíme pokutou 20 €, alebo pokutou 2000 € a podmienečným trestom, alebo neviem čím, akýmkoľvek trestom, či 10 centov, alebo 1 000 000 €, obrazne povedané, to nerieši proces, pretože budeme či tými 5 centami, alebo vysokou pokutou, alebo podmienkou potrestaní, čiže súd alebo poriadkové orgány legitimizujú odhalovanie ďalších búst, pomníkov, Biľakov, Tisov, ako som hovoril, Brežnevov, Husákov a podobných zločincov. Ešte k tomu, ako to prebieha, v prvom rade sudca vôbec nie je šťastný, že to dostal. Je to sudca, ktorý robí trestné veci. My sme súdení za poškodenie cudzej veci, čo by bol trestný čin, trestná vec. Vôbec nie je nadšený, pochopil asi už dávno, ešte pred prvým pojednávaním, že je to vec politická a snažil sa toho zbaviť, vlastne nastojil na to, aby sme odpovedali, či náhodou nechceme zniesť námietku zaujatosti, lebo sa toho snažil zbaviť. Teraz máme pocit, že sa toho snaží zbaviť tým, že tú výšku škody sa snaží znížiť, aby to mohol dať na priestupkové konanie. Evidentne cíti ten tlak zvonku, jednak žije v tom pokrese Svidník, kde, ako hovoria komunisti, všetci sú tam komunisti, všade majú na súde, na polícii, na prokuratúre, oni to sami v jednom videu Týždňa to hovoria. Cíti, že tam musí žiť, zároveň cíti ten sudca, ten tlak verejnej mienky
nie je to pre neho vôbec jednoduché a zaujímavé je, že vlastne on tým veciam pravdepodobne vôbec nerozumie, nikdy sa Biľakom nezapodieval, nikdy neriešil nič, on má svoje teplé miesto a on, vidno to na tom, ako diktuje zapisovateľke výpovede prerozpráva, proste on absolútne myšlienku stráca, on nevie tú vetu zopakovať, lebo pre neho sú to cudzie veci a je to také trošku smiešné tam. On sa toho chce zbaviť, nie je vôbec rád, to je vidno na ňom, on je zmetený a on vôbec nevie, čo má robiť. A kto to určuje, že akého sudcu... No, je to údajne jediný trestný sudca, hovoril Peťo, že to nejako zistil jediný sudca, čo robí ako trestné veci vo Svidníku a vlastne, keby aj nebol jediný, tak pravdepodobne ten systém vygeneruje sudcu, ktorý to dostane, prideli mu to automaticky, no tak niekto by to dostal, ale no, on proste díval sa na nás, vysvetľoval nám, že keď chceme namietať zaujatosť, kľudne nech to povieme, díval sa na nás, že on to chápe, je to štandardná vec, on sa neurazí, proste takýmto spôsobom s nami, no a my sme povedali, že nie, akože v poriadku, môže on, tak bol z toho trošku, on si myslel, že znesieme tú námietku, pretože Peťo písal taký verejný status deň predtým, že nás súdiť bude sudca, ktorý bol v disciplinárnom konaní kvôli tomu, že odmietol fúkať a nazval ho Svidnický slota. Svidnickým slotom. Takže ten sudca akože si myslel a dúfal, že my to povieme toto a on sa toho krásne zbaví a bude mať svätý pokoj. No. Ale keď Luboš chcel ešte jedné video a na tom okolnosti nie je, pretože bol, myslím, na hraniciach, pretože rád búra a neznáša ploty, či jedné, či druhé, tak pustíme také zimné video, svojím spôsobom ešte raz tomu Biľakovi také romantické video. Blížime sa k rodisku zločinca, vlastizradcu, morálneho vraha Vasila Biľaka. Idem tu tretíkrát. Vieš, kde sa nachádzam? Skús hádať. No povedz. Nachádzam sa v Krajná Bystrá, to je dedina, kde je jediný pamätník Vasilovi Biľakovi. Idem sa tam pozrieť. A tu vedľa mňa sedí... A vedľa mňa sedí zločinec Kalmus. Je tu krásna ruská zima, že je symbolicky ruská zima rozvítá, hej? Tak čo máme, počúvaj, čo máme odkázať pánovi Biľakovi a miestnym obyvateľom? Čo by si im odkázal? Prosím? Ja som s ním raz sa stretol pred rokmi ešte, kým chodil o paličke. Som sedel s ním asi hodinu v čakárni u lekára. S Biľakom? No. A to ti bol strašne divný zážitok, lebo on tam prišiel ako taký úplný zapatený detko, ktorý vlastne vôbec už nič neznamená, vieš. Áno. Ja som celý ten čas na ňo rozmýšľal, aj som ho počúval, aj bolo vidno, jak ľuďom je to niektorým príjemné, niektorým nepríjemné, vieš. A to bolo hrozne zvláštne, lebo ja som ho celé detstvo vnímal ako toho mocného politika a tam sedel úplne, že starý dedok, ktorý nemal žiaden vplyv, žiadnu moc, veľmi zvláštna situácia, tak to ja mám s ním spojené. No, starých mužov sa nebije, ale nastúpil by si. Svojím spôsobom mal Biľak sedieť s paličkou, nie u lekára, ale doživotne v Leopoldove. Ideme točiť, fambiť, nejdeme zatiaľ. Ale prečo to robíte? Počkajte. No prečo by som to nerobil? Prečo? Prečo nie? Čo, bránite vlastným telom Biľaka? No však ale ja ho nejdem uniesť. Ja si to chcem nafilmovať. Snehuliaka si môžete zvoliť. Snehuliaka nám netreba. Počkajte, ho zvaliť. Chcete ho zvaliť? Nie, nechajte, však robte, čo chcete. No tak... Nemôžeme si robiť postup. No dobre. Tak Peťo, no. Tak stojíme pri pomníku rodáka Krajnej Bystre, ako pozerám, čestného občana obce. A na tej tabuli je nápis čelný funkcionár komunistickej strany Československa, poslanec Federálneho zhromaždenia, zaslúžil sa v rokoch 50-88 rozvoj východného Slovenska. Málo kto z tých ľudí si uvedomuje, že do roku 1948 to bola 6. najprosperujúcejšia ekonomika sveta.
Bilák so svojimi kumpánmi, zločincami, podporovaní Stalinom a Moskvou, tú ekonomiku behom pár mesiacov zrujnovali, rozkradli banky, rozkradli firmy, rozkradli fabriky. Toto sú siluety 7 tragicky zastrelených občanov, ktorí boli brutálne zabití 21. augusta 1968 v centre Košíc sovietskou okupačnou armádou, ktorú nielen do Košíc, do Československa pozval práve spomínaný Vasil Bilák. Pani, vy máte tu povolenie vesieť nejaké plagaty? Však my nevešiame. To len na chvíľku, to necháme. Ale nemusíte, vy nemáte na to povolenie. Ale čo, na čo, jaké povolenie by sme mali mať? Však nič nerobíme. A čo nám tu však... Ale však my si to tu dáme a si to aj zoberieme o chvíľu. Zoberte, pani, prosím vás, si to pekne zoberte zo sebou. Je tragédia, že ako keby tú realitu toho zločineckého systému miestni občania, ktorí vlastne dali v nejakom referende súhlas tomuto pomníku, si nechceli uvedomiť, vlastne, že aj ten marazmus, v ktorom sa momentálne nachádzajú aj oni, aj my svojím spôsobom vlastne, je dôsledok politiky týchto zločincov, vlastizradcov a morálnych vrahov. No dobre, a ty si tento pomník teda pred zopár mesiacmi natrel na červeno. Zjavne je už opravený. Popravím, to bola to iná tabula a bola tu bronzová busta, hej. Bola tu bronzová busta, ktorá po našom natrení a po očistení nejakým miestnym občanom bola odsudzená údajne neznámym páchateľom, takže to mi nie je jasné. A potom sme tu robili taký ako spomienkový meeting, tu bol odborný transportér, ako 21. augusta sme si pripomínali obete tej veľmi tragickej udalosti dejín Československa, ako okupácia Československa bola. A potom po nejakej dobe znovu nainštalovali komunisti tieto tabule na ten pomník. Dobre, však toto ale vidím, toto mi nemusíš hovoriť. Mňa zaujíma teda, že potom, jak si to ty natrel, podali na teba trestné oznámenie a teraz je to v akom stave? Momentálne sme pár kilometrov a pár dní od Svidníka, v ktorom 3. februára ráno o 10:00 budeme predstavení, budeme nútení prestúpiť pred okresný súd Svidníku a obvinení z trestného činu poškodzovania cudzej veci. A samozrejme, môj názor je, že ide evidentne o politický proces, v pozadí ktorého je komunistická strana Slovenská a toto je vlastne svojím spôsobom zámienka, lebo aj v tej obžalobe ten prokurátor zdôrazňuje hanlivý nápis sviňa, hej, čo je veľmi slušný nápis vzhľadom na osobu spomínaného zločinca Vasila Biláka. A za dokonci tie siluety sme donesli aj na to prvé pojednávanie, rozprostali sme ich na chodbe a vo foaje súdu a 2 z nich má totálne zničené, pretože nám ich komunisti rozkopali. Čiže vlastne ja ako výtvarník môžem považovať tie siluety aj za hodnotu materiálnu, pretože to som zaplatil tlačiarovi, ale aj za svoje umelecké dielo, takže tiež, ale niekedy sa treba poznieť nad ľudskou hlúposťou a primitívnosťou, keďže to nebolo tak závažné. No toto video bolo ťažké, pretože jak som videl aj na svojich očiach a na svojej artikulácii, deň predtým sme mali s Evgenom Kordom, legionárov, takú frťanovú poradu, ktorá skončila strašným množstvom ohnivej vody. Takže mám radi aj život, aj ohnivú vodu, aj slobodu. Ešte by som možno povedal, než si rozmyslíte otázku, k tomu, ako to predbieha. Ešte jednu vec som chcel povedať, že dôkladne je tam demaskovaný ten režim komunistický, pretože tí komunistickí prívrženci, ktorí sú tam, prívrženci strany žalobcu, väčšinou sú to starší ľudia, správajú sa vulgárne, snažia sa rušiť pojednávanie,
vykrikujú, kašľú, keď sa im niečo nepáči a sprosto nadávajú naozaj veľmi sprosto, že tam je to na tom súde vidno, že by som povedal, že kto má pravdu už len keď tam človek príde pred tú miestnosť a pozrie sa, čo sa tam deje. To je proste neustále ataky, nadávky, obviňovania zo všetkého. Takže ešte k tomu, jak to prebieha, je to cirkus. No, že mám obavu, keď pôjdeme na pojednávanie do Žiliny alebo do Čadce, alebo neviem, kde tam majú nejaký okresný súd, že budeme musieť do Chránkov, lebo keď tam príde 400 neonacistov, tak boli teraz Michalanoch, dobre hovorím? Michalanoch, tak tam tí chlapci holohlaví, vymetení, vygumovaní, tí nevykrikujú, nekašľú, ale tí radi rozbijajú sánky a spôsobujú otrasy mozgu ako zvolený poslanec, ktorý sa musel vzdať mandátu, pretože bol obvinený z rasového útoku a z ťažkého ubliženia na zdraví. Takže žiaľ takýto. A na moje šokujúce prekvapenie, určite mnohí viete, dnes nastúpil do parlamentu poslanec tej istej strany, ktorý prišiel do parlamentu s pištolou. Áno? Čo je tam zaujímavé? Pravý sme predstavila tu na kolegyňa Umelky. Čo je zaujímavé, tak na Slovensku máme dva vzdory. Čiže je červený a čierny vzor. A preto o tom hovorím, lebo ako majú blízko k sebe. Lebo ten červený vzor veľmi ľahko prejde ku zelenej strane Kotlebovej. Dnes, keď som počúval tých komunistov, tak oni už nie sú komunisti, lebo komunisti sú internacionálni socialisti a oni sa správajú vyložene nacionálne. Čiže až im svitne, tak pôjdu ku Kotlebovi. A takisto pôjdu ku Kotlebovi všetci priaznivci. Tam vidím obrovské nebezpečenstvo. Ja som si zažil stretnutia aj s Kotlebom v Šarišských Michalanoch, kde sme protestovali, keď oni išli tam oslavovať prvé výročie toho protestu, tak sme tam boli. A čo ma prekvapilo, tak bola podpora obce. Čiže keď sme tam boli my, bol tam Vlákov Oravec a ďalší, tak tej sa na nás sa dívali jak na exotov, a keď prišiel Kotleba, tak tlieskali. A to je dosť veľký prúšvih pre nás, pre všetkých, že ten program Kotlebov sa stal taký zaujímavý pre nich. No, ďalšia skúsenosť, ktorú som mal so vzdorom červeným, tak ja som dal trestné oznámenie na billboard s Vladimírom Iličom. No, samozrejme, že ten bol vyhodnotený, to moje trestné oznámenie, že sa nič nestalo, lebo Vladimíra Iliča môžete ľudne dávať na billboardy, však čo, aj s jeho citátmi. Hej, v podstate nič sa nedieje. No a taká výzva na záver, že keď sme našli dosť blata, tak na Bardejovskej ulici je jeden billboard Vasila Biľaka a je tam text zhruba taký, že ďakujeme Vasilovi Biľakovi za pomoc východnému Slovensku. Také niečo. Pri dopravnom podniku, myslím, že? Pri dopravnom podniku. Je to tam, všetci sa na to dívajú, keď je 17, 36, neviem čím všetky a ľuďom to nevadí. A to je ten obrovský prúser, že ľuďom vôbec nevadí, keby zajtra sa ulica volala Leninova a na magistráte by znova bol Kosák a Kladivo a miesto toho vstýčeného tohoto by tam bol Lenin, tak ľudia by povedali, že normálne nie. A to je obrovský prúšvih pre nás, pre všetkých, ja mám z toho strach. A je to na nás, že sme málo hovorili napríklad s mladými ľuďmi, že mladí ľudia vôbec nerozumejú tomu, že prečo je taký
Kotleba nebezpečný, však on iba dobre chce. Ja som si prečítal teraz Kotlebu a som si pozrel aj Hitlerov program, však to bolo také fajné. Viete, a tá citlivosť na to čo tam sloboda? Sloboda nie je dôležitá. Hlavne, že mám výstupky. Prepáč, nebola otázka. Ale samozrejme, akože tá situácia, aby sme boli zase reálni, dnešná situácia, keď sa s organizovanou zločineckou mafiou s krycím názvom Smer ESD spájajú relatívne štandardné politické strany, nahráva Kotlebovcom, radikálom, červeným, hnedým, zdorákom, viac ako volebné programy Kotlebu. Našťastie, jak spomínal pán Rovinský, včera sa ten starosta Michalian zachoval ako tak férové, pretože odmietol nejakú kvázi domobranu kotlebovskú a odmietol aj nejaké kotlebovské hliadky, aspoň do televízie. Na rozdiel od primátora Biče, ktorý je nacionalisticky rovnako agresívny, to vieš presne, jak to komentoval, ako povedzme komunisti na dnešnom súde. A je to nominant strany Smer SD, primátor Biče, ktorý povedal, že nestrpí takýto vandalizmus a už vôbec nie na rodnom dome pána Tisa. Takže o tom, že kto tu šíri ten extrémizmus a že vlastne Smer vytvára vládu, lebo Kotleba a všetci s ním idú, lebo Kotleba a pritom je to nominant Smeru, ktorý vlastne hájí Tisa. A ešte som chcel povedať k tomu, že tí mladí ľudia, že tam je problém. Ministerstvo školstva pripadlo strane SNS, ktorá sa vôbec netají obdivom slovenskému štátu a k Tisovi a podobne, čiže vlastne nemôžeme v tom nejako... My sme nemôžeme očakávať nejaké zlepšenie. My sme reagovali síce na vstup Kotlebovcov do parlamentu, ale ani sme nevedeli, že to bude mať aj tento kontext, že vlastne... Sú tu tie paradoxy vlastne, že taká tá kvázi intelektuálna alebo inteligentná alebo rozmýšľajúca spoločnosť, ktorá si osobuje také nejaké právo elit, sa nedokáže nejak dohodnúť na ohrozenie. Keď povedzme som symbolicky fakt jemným toaletným papierom dal svoj náznak na antisemitizmus Esterházyho a tak ďalej, tak pán Chmelár, ľavicový intelektuál, ma zvozil po čiernu zem a o pár týždňov obaloval Dručarského do ďaleko drsnejšieho toaletného papiera v Lajci. Ešte máme taký paradox k tomu vzdoru červenému a hnedému, že oni sa oni si rozumejú v tých bodoch programových úplne, vlastne je to identické, všetci chcú vystúpiť z NATO, všetci chcú taký národný socializmus, orientácia na Rusko, obdiv k Putinovi vyjadruje Kotleba, vyjadruje KSS, vyjadruje Vzdor, vyjadruje Odvaha, strana, proste tam oni sú si veľmi blízki a naozaj tí ľudia sú si podobní a stáva sa nám, že nadávali na nás nejakí ľudia, že sme, a to sa stalo viackrát, že sme vlastne zablatili Tisovú tabuľu, nadávali na nás, že to je niečo hrozné, a zároveň sa okamžite zaštítili tým, že ich dedo bojoval v SMP a tak ďalej, že tí ľudia vôbec nevidia rozpor vo svojom konaní. V Ostrom Grúni zvíťazil Kotleba, respektíve dostal tam strašne veľa hlasov. Ostrý Grúni je dedina, ktorú nacisti vypálili, vyvraždili obyvateľstvo. Dneska tam farár vyjadruje podporu Kotlebovi a ľudia volia Kotlebu. Ale zároveň si pripomínajú, že títo smútia za obeťami, vôbec nemajú pocit, že sa to bije, oni vôbec nevedia rozpoznať fašizmus. Proste. A to som nespomínal vlastne inteligentných ľudí, ktorí vlastne nenápadne a svojím spôsobom zákerné a samozrejme s podporou Ruska, či už cez časopis Zemavek, alebo priamo
pán Banáš, bývalý agent štátnej bezpečnosti, pravdepodobne agent moskovského Kremlu, pod nejakou intelektuálnou literatúrou faktov, plnou nezmyslov, plnou výmyslov, šíri vlastne ten národný socializmus, obhajuje Kotlebu, hej. Takisto ako Zema vek, ako ľudí to chytí, kredový papier, dobre je behať bosy, dobre je behať, nebehať v čiernom, lebo to púšťa farbu, jedzte mrkvu a o 3 dní text, ktorý ako keby písala Moskva, hej, proste vystúpiť z NATO, Amerika je zločinecký systém, demokracia je neľudský systém a ideme. A znovu 2 stránky ďalej a jedzte mrkvu a robte si doma bylinkové čaje, hej. A to je tak zákerné, a ten časopis neviem koľko stojí, ja som si ho raz kúpil, pretože tam písali o mne ako židobolševikov spojený s Petrom Gálom, a to je tá zákerná propaganda, to relativizovanie hodnôt týchto kvázi intelektuálov, Borisov, Filanov, Banášovej a tak ďalej. Všetko je dobré, veď Kotleba má svoj názor, Hitler, treba to rešpektovať, demokracia. Ako nikto si nevedomuje z tých ľudí, že sloboda je úžasná vec, demokracia je neskutočne krásna vec, ale je to neskutočne zodpovedne ťažké a hlavne tá zodpovednosť. Je to proste džungla, ale je radosť v nej žiť a treba ju chrániť. Preto, ak som robil tú pamätnú tabulu v novembru, je sklenná chlapov, tá banka, že som naskôr robil sklennú, pretože tak demokracia je fakt krehká ako ten pohár tam toho nealkoholického piva, bohužiaľ, lebo beriem nejaké antibiotika. Tak na záver, mohli by ste menovať organizácie, osobnosti alebo možno štátne inštancie, respektíve také pozitívne ostrovčeky, ktoré by vám mohli pomáhať alebo s ktorými by mohli byť nejaké koalície v tomto boji proti dezinformácii. Proste, na koho sa môžeme orientovať v tomto? Tak samozrejme, že existujú, že ten odpor aj voči napríklad tej fašistickej cenzúre a zrušeniu divadla v Banskej Bystrici Kotlebom vlastne má neskutočné reakcie vďaka Ľubovi a mnohým, 5000 podpisov tam je, vlastne vznikla petícia, výzva, ktorá sa má čítať pred koncertami, pred divadlami. Myslím, zajtra sa to divadlo hraje, dokonca príde ho podporiť osobne pán prezident Kiska a tak ďalej. Mimochodom zajtra, keď sa to podarí medzi 19, 20, 30, bude diskusia s Havranom na rádiu Devín, kde mám byť ako telefonický alebo štúdiový host o slobode prejavu a o postoji k cenzúre a tak ďalej. Takže je tu Via Juris, je tu Zuzana Vienk, Aliancia Fair Play, čiže tých aktivít, a je tu množstvo aktivistov na sociálnych sieťach, či už pán Smatana, či už pán Levoslav Benčík a tak ďalej, ktorí kedykoľvek, komukoľvek odpovedia, poskytnú právnu, ľudskú pomoc, vysvetlia situáciu a tak ďalej. Hej. Len treba chcieť, treba sa vzdelávať. A práve dneska, ak sme vyšli, teda my sme išli spolu autom, ale ja som išiel s novinárom Zenka, ktorý pracuje na takom scenárii toho príbehu dnešného súdu a sa ma pýtal, že vlastne čo budeš robiť, takže zvažujem, že už mám dosť rokov, aj dosť šedín a že asi začnem miesto sprejov a farieb asi fakt chodiť po školách a nejak, keď ma pustia teda tú školu a vysvetľovať, čo to je fasizmus, čo je to komunizmus, čo je to demokracia a tak ďalej. Hej. Pretože keď legálne chodia po stredných školách ľudia, ktorí šíria myšlienky fašizmu, tak dúfam, že aj mne bude umožnené šíriť myšlienky demokracie a vysvetľovať dejiny, aké boli a prečo je Tisovojnový zločinec. A keď nám budete držať palce, aj keď vás tu je možno len 50 alebo koľko, ďakujeme za účasť, tak držte palce, lebo 9. septembra za účasti prezidenta Kisku by som mal odhalovať monumentálny pomník z jednej z najväčších synagóg v strednej Európe, v synagóge z Lučenci, ktorá je zrekonštruovaná a ide o monumentálne dielo, ktoré som robil 20 rokov a denodenne hodinu obaloval osadzeným drôtom kamienky. Takže to považujem aj za takú procesuálnu performance, ktorej výsledok je jedno monumentálne dielo a keď sa podarí vyzbierať verejnou zbierkou peniaze a nejaká banka nám slúbila a tak ďalej, tak 9. septembra na pamätní deň obetí holokaustu. Aj toto je jedna z možných odpovedí na to, lebo keď uvidíte to množstvo tých 70 kamienkov, tých 4 sklených boxoch, tak to človekom otrasie. A možno, že na našom pojednávaní zase využijem takú tú intelektuálnu, možno, alebo normálnu ľudskú, neintelektuálnu, že
ako mi radil aj dnes pán Kvasnica, že ako keď mám právo, ja sa môžem aj domáhať vystúpenia a môžem hovoriť v rámci svojho vystúpenia čokoľvek, aj o počasí, aj o čaji, aj o Banášovi, že fakt tam budem pol hodinku čítať meno za menom všetkých tých vyše 100 zabitých sovietskými okupačnými vojskami. A samozrejme tých povzbudivých aktivít je veľa, veď ľudia ako Tomáš, ľudia z klubu, Jano Gálik, ktorý sa ospravedlňuje, lebo niekde cestuje. A ďalší mladí ľudia, myslím Halagovec sa volal, zorganizovali ten úžasný sprievod, hej, ktorý my sme zorganizovali s pánom Rovinským a s Lubošom a s ďalšími pietnú akciu pri synagóge a ten sprievod nabalil tých ľudí a došli sme až pred župu, kde je pamätná tabula generálovi Viestovi, hrdinovi Slovenského národného povstania a tak ďalej. Takže bol som sám milo tej zime prekvapený, že tam bolo možno 400-500 ľudí mladých, v Košiciach, hej, kde... Takže aj toto je jedna z možností, hej. A hovorím, ak som na tom príhovore k tomu 14. marcu spomenul, že keby sme si chceli úctiť minútou ticha jednu zavraždenú obeť slovenského štátu, hovorím len o židovských obetiach, by sme tu museli stáť 48 dní a mlčať. Takže ďakujeme vám pekne za účasť a akékoľvek otázky aj na Luboša, na mňa môžu pokračovať na sociálnych sieťach a radi vás privítame, aby ste zažili, aby ste sa nemuseli pýtať, radi vás privítame 20. mája, chvála Bohu sa mi to podarilo vyprosíkať z pána sudcu, že to nebude skoro ráno, aby sa tam dalo dopraviť. Takže 20. máj, mesiac lásky o 11:00, Svidník, ulica sovietských hrdinov, pojednávacia miestnosť, číslo 111. Rád vás tam uvidíme. Ešte raz ďakujem za pozornosť. Ďakujem.